Opäť po niekoľkých rokoch sme zavítali k vám a k vám myslím teda nie domov, lebo asi je to divákom jasné, že toto nie je u vás doma, že nemáte toľko ľudí doma a toľko detí doma, ale teda k vám ako do rodinného centra Tekvičky v Žarnovici. Tak čo je nového, čo máte nového od tej doby, odkedy sme sa teda nevideli pár rokov dozadu, možno je to už aj 3-4 roky? No tak za tú dobu sa nám celkom rozbehla hudobná škola Yamaha, vlastne čo máte možnosť aj teraz vidieť, ako to prebieha. A keď sme začínali pred 4 rokmi s touto hudobnou školou, tak sme mali iba jednu skupinu, v ktorej bolo 4-5 detí a teraz už máme skupiny 2. Že už vlastne prebieha táto hudobná škola aj pre detičky od 4 mesiacov do 18 mesiacov a potom máme druhú skupinu, kde sú staršie deti od toho 1,5 roka do 4 rokov. A čo to znamená pre mňa, teda aby sme si to vedeli predstaviť, že čo, je viac detí v Žarnovici, alebo majú väčší záujem, alebo teda sa to rozšírilo, je tá povedomosť? Je aj viacej detí je v Žarnovici a aj sa to viacej rozšírilo. Čiže aj. Áno. Je to úžasne strávený čas s môjim dieťaťom, ktorému to dáva veľmi veľa, a takisto aj mne. Je tu vlastne, sú tu krásne piesne, ktoré nám prezentuje Dáška. Je to ozaj nádherné, je to aj pre disciplínu pre tie deti. Aj my vlastne ako maminy sa stretneme, porozprávame a dáva nám to jednoducho veľmi veľa. Ja som lektor a venujem sa vlastne tejto práci od septembra tohto roku. Je to pre mňa takisto niečo nové, kde sa aj ja sama učím. Je to licencovaný program hudobnej školy Yamaha, ktorý má svoju jasnú metodiku. Učím v dvoch programoch, sú aj iné programy, ale ja učím v dvoch programoch. V programe Robík, ktorý je od 4 mesiacov do 18 mesiacov. A v programe Prvé kročiky k hudbe, ten je od 18 mesiacov do 4 rokov. Takže deti sa vlastne prvýkrát dotknú hudby, prvýkrát sa dostanú do kolektívu s inými deťmi, keďže je to teda už od 4 mesiacov. Takže tak je nastavený vlastne aj ten program. Myslím, že je to veľmi dôležité, aby mamičky využívali túto možnosť, pretože máte tu krásne materské centrum a Moniku, ktorá to vedie celé a zastrešuje a takisto chodí so svojou dcerou na tieto lekcie. K tým lekciám by som povedala len toľko, že je to vlastne ako hudobná škola, kde vlastne je to tak nastavené, že dostanú aj knižky, dostanú aj CDčka a dostanú vlastne na hodine aj návod, ako s tými deťmi doma pracovať a spievať. Učia sa piesne, učia sa básne, rytmizujeme, tancujeme. A čo ja považujem za veľmi dôležité je to, že dieťa sa učí cez ten môj zážitok na tej hodine a zároveň zážitok, ktorý má mama s tým dieťatkom na tých hodinách alebo teda aj doma pri speve a rytmizovaní tých piesní a básničiek, ktoré sú už vlastne pripravené. Hej, pripravené sú témy a my postupne vlastne ideme po témach. 3 alebo 4 hodiny vlastne pracujeme na jednej téme. Hej, a potom si to vlastne doma opakujú, spievajú v duchu vštepiť, uchovať a vybaviť, hej. Takže oni tu majú zážitok, ktorý im ja ukážem, spolu to s mamičkami zažijeme a môžu si to zopakovať doma. Takže myslím, že je to veľmi dôležité a má to veľký zmysel a veľký potenciál, pretože deti sa takto učia vlastne emocionálnej inteligencii. Na základe toho, čo som videla a aj počula, je teda zrejme, že nejde len o nejaký spev, prípadne hudbu. Viete nám povedať, že čo to dáva samotnému dieťaťu, prípadne nejaké pokroky, ktoré možno sledovať? Tá metodika je cielená. Hej. Čo to dáva dieťaťu? Už som to aj spomenula, že v podstate dieťa dostane zákon, rytmizujeme, hej, že máme ľahko ovládateľné nástroje, rytmizujeme, hýbeme sa, spievame. Takže ako som povedala, rozvoj emocionálnej inteligencie, hej, rozvoj hudobného vnímania. Pracujeme aj s vážnou hudbou dokonca, na ktorú sa pohybujeme, ktorú preciťujeme. Takže dieťa sa už tu od tých 4 mesiacov vlastne môže stretnúť s vážnou hudbou. Hej. Myslím si, že to je veľmi dobrá príprava na základnú umeleckú školu. Keďže som učiteľ hudby, takže viem to nejak tak porovnať a posúdiť.
A viete nám povedať možno odkaz pre nejaké mamičky, ktoré nemajú odvahu prísť sem sa pozrieť, že čo by ste im odporúčili, povedali, prípadne nejako ich motivovali k tomu, aby navštívili hudobnú školu Yamaha? Myslím si, že každá mama si nejak tak uvedomuje, že to, čo môže najviac svojmu dieťaťu dať v tom čase, keď je s ním doma na tej materskej alebo rodičovskej dovolenke, je tá pozornosť a čas spolu s ním zdieľaný a spolu s ním prežitý. A toto je výborná možnosť. A nie každý je nejak hudobne vzdelaný, nejak hudobne nadaný alebo má toľko inšpirácií, že to dokáže sám zo svojej hlavy tomu dieťaťu doma dať. A toto je výborný návod. Ako sa stretnúť aj s inými mamičkami, ako sa tu potom ďalej pohrať a ako zmysluplne vlastne využiť ten čas na materskej a rodičovskej dovolenke. Spí, dieťatko, iba spí. Ptáčik v hniezde tiež si sní. V nežných snoch ti sloboda. Že k nám ráno zavíta. Iba krásne v nebi majú. Čo ale máte vo všeobecnosti ako tekvička? Čo robíte? Ako často sa stretávate? Lebo predsa už je to roky. Je to stále na tej istej úrovni? Stále fungujeme rovnako. Otvorené máme 3-krát do týždňa. Pondelok, stredu a piatok. Do obeda v čase od 10. do 12. a po obede od 3. do 6. Čiže v tom čase je tekvička otvorená a vtedy mamičky s detičkami môžu prísť a môžu tu tráviť čas. Uh-huh. Je to na základe nejakého členského preukazu, poplatkov a tak ďalej? Že... Tak, je možnosť zaplatiť si aj členstvo, ktoré vychádza 8 eur na rok a vtedy sú vstupy za 30 centov pre celú rodinu. A keď prídete do obeda, tak vám to platí vlastne aj po obede. Už nemusíte druhýkrát platiť. Uh-huh. A nezáleží na tom, s koľkými deťmi prídete, koľky prídete, ale keď ste ako rodina, tak proste platíte iba jeden vstup. Uh-huh. Čiže... A nečlenovia platia 70 centov, alebo si môžu zakúpiť poukážku, keď vlastne jeden vstup majú potom zadarmo. Mm-hmm. Dobre, no Yamaha je jedna aktivita, áno, ale predpokladám, že toho máte v roku viac, alebo teda áno, v týždni možno. Tak zatiaľ máme hlavne túto Yamahu, predtým sme mali aj angličtinu, ale to sa veľmi neujehlo. A pripravujeme vlastne teraz aj burzu. Uh-huh. Jarného, letného. No, burzy registrujeme, to áno, máte to, pravidelne, áno, teda? To máme pravidelne. No a minulý rok sme robili aj workshopy s Mirkou Mesiarikovou a tento rok v tom ideme pokračovať. Zrovna dnes bude jeden workshop a uh-huh, potom vlastne, ak sa podarí, tak každý mesiac by si mohli mamičky niečo vyrábať. A ďalej máme v pláne, vyzerá, že to bude v apríli, budeme mať takú besedu s pani logopedičkou na tému, čo nám hovoria naše deti. A potom vlastne ešte máme rozbehnutú debatu s jednou mamičkou ohľadom šatkovania, nosenia detí v šatke. Aha. Mhm. Takže ešte aj toto budeme mať, ale ešte nemáme upresnený termín. Čiže ale máte teda takže, behom roku máte takéto aktivity. Takže budú ešte aj ďalšie. No a to sú vlastne aktivity, ktoré sa dejú priamo v centre. Určite budeme oslavovať narodeniny už štvrté, uh-huh, tekvičkové. No a potom vlastne deň detí, to vtedy chodíme na koníky k svätému Františkovi, do areálu svätého Františka. Vždy všetky akcie, ktoré robíme, tak to dávame na Facebook. Čiže to nie je len pre členov, to je proste pre ľudí, ktorí sa zaujímajú o to, čo sa tu deje, ktorí sa chcú zapojiť. Takže aj keď nie sú ľudia členovia, môžu kľudne prísť. No a potom vlastne minulý rok sme boli aj vo Zveroparku. Čo to je? Na Reviskom podzámči, čo otvorili ten nový Zveropark, tú losiu farmu. Taká malá zoo v podstate, tak tam sme boli minulý rok cez leto a tento rok myslím, že pôjdeme znovu. Uh-huh. No a vlastne tým, že našu činnosť podporuje aj mesto Žarnovica, tak máme vždy vyčlenené nejaké finančné prostriedky na vstupné alebo na dopravu.
Takže prispejeme vlastne všetkým, ktorí sa zúčastnia. Že vás to toľko nestojí, tieto nestojí nás to výlety toľko. A áno, aktivity. Áno. A koľko, o koľkých sa vlastne rozprávame, tak koľko máte členov možno zapísaných tých pravidelných, alebo koľko sa vás tak stretáva? Momentálne keď sa tak... je to tých 16-17 rodín, že sú členovia a tak väčšinou sa tu tak v priemere stretávame nejak 7-8 mamičiek plus 1 až 2 deti na každú. Je to, alebo aspoň tak neformálne to máte vyčlenené vekovo, teda že možno o vhodnosti by sme skôr mohli hovoriť, že je vhodné od koľkých do koľkých toto rodinné centrum. Najstaršie deti, čo sem chodia, tak majú okolo 8 rokov. 8, a najmladšie? 8. Najmladšie bolo trojtýžňové, čo tu bolo. Aha, no, takže to asi veľa nemalo. To ešte veľa nemalo. Ale vlastne aj mamička, ktorá má dve deti, tak kľudne môže s nimi prísť, lebo to väčšie sa prehrá a ona sa zatiaľ môže venovať tomu menšiemu alebo opačne. A zase vieme si tu vzájomne aj pomôcť. Aj pomôcť, keď sme tu. Aj teda určite tá mamička je vďačná, keď môže v úvodzovkách vypadnúť z toho kolobehu denného. Určite áno. Dostať sa medzi rovnaké rovesničky, tak, teda rovnako v úvodzovkách postihnuté. Tak. Hovorím teraz o tých deťoch. Áno, o tú rovnakú skupinu. Áno, že, vlastne... že majú rovnaké problémy, máte tak, v podstate. Tak, aj radosť. A viete, no tak áno, ja to tak myslím, samozrejme. Dobre, no najbližšie teda, čo vás čaká? Ja, toto máte pravidelné, samozrejme. Áno, no... Zrovna dnes bude ten workshop prvý s Mirkou. Ale o čom to je teda? Bude vytvoriť si veľkonočnú dekoráciu, jarnú dekoráciu. No čiže to budú také výtvarné, umelecké workshopy alebo? To budú také kreatívne workshopy. Konkrétne dnes by ste mali vytvoriť nejakú peknú ozdobnú šálku, ktorú si vlastne budú môcť potom doma vystaviť ako v rámci veľkonočnej výzdoby. Mm-hmm. No ale to deti? To si budú mamičky, ale samozrejme prídu s deťmi a deti sa tu budú zatiaľ zabávať a mamička sa trošku odreaguje, niečo pekné si vytvorí a nemusí v obchode kupovať, bude hrdá na to, že má svoj vlastný výrobok. Vyrobila. Dobre, takže keď... Takže teda najbližšie nejaká... toto, no a potom vlastne v tom apríli má prísť pani logopedička. To, čo sme už hovorili. Áno. Dobre, ak teda niekto by chcel aj v tejto chvíli, že sa rozhodne, že by rád sa sem k vám prišiel pozrieť, čo k tomu potrebuje? Aby prišiel vtedy, keď je otvorené. To je všetko. Tak a vy mu dáte už potom nejakú prihlášku, alebo... členské a treba zaplatiť. Nemusí sa každý stať členom. Proste keď sem príde, môže sa iba zapísať a zaplatiť si ten vstup jednorázovo. A už potom uvidí, že či bude chcieť chodiť alebo nie. No ale napríklad podporujeme aj túto hudobnú školu Yamaha tak, že rodičia, ktorí sa rozhodnú, že budú s deťmi navštevať túto hudobnú, tak majú členstvo za 4 € na rok. Čiže ešte a potom také... majú vlastne zvýhodnené vstupy.